Toto farebné, to sú kačely, toto sú také kačky. Jej, no. Pač. Pekne vidíš? No, kačička je tam, vidíš? Kačiatko, no. Katka. Pač. Na. Jej. No, vidíš. No, musím ťa držať, holka moja. Zima na kúpanie. Kačka. No, ešte je zima na kúpanie. Pozri, jak robí s látkami, vidíš? Tu musíš stať, lebo spadneš do vodičky. Tam vodička, no, tečie. Čo robí vodička? Nemôžeš tam ísť za ňou. Tam je kačička. Vidíš, ako si pláva a nebojí sa a neplače. Ja ťa nepustím, Adamko, a tu je zdochnutá žaba. Pozri, bude pápať. Pozri, chodí. Pozri, pápať. Adamko, ja ťa nemôžem pustiť. Pozri, aha, ako ide papať. Vidíš? Pozri, aký ide blízko. Pozri, jak papajú. Papa? Papa, kačička. Pozri. Vidíš, jak robí ham. No. Aha, no. Vám natočím kačku. Kačku, no. Adam, ale nestúpaj mi po nohe. Si ju vypasiete, potom si môžete chytiť. Adam. Tak. Oho, ako zostala. No, vidíte, a robíte zle. A ako tu máte divadlo. Čo robím? Mňam? Aha, už ide aj druhá. Už aj druhá ide. Papať. Vidíš? Rýchlo, bo spáva. Držíš ho? Hej, drží. Môžem ho pustiť? Hej. No, papáju pekne. No už dosť, už my budeme čo, hladní? Pozrite, ukážem vám žabu mŕtvu. Kde? Tu. Fuj, to je tam, nepozerám. Držíte. Daj mi ručku. Vidíš? Kačičky sú tam.